Ahojte, volám sa Ivan. Práve sa nachádzam na česko-poľskom pohraničí. Od tohto miesta je Poľsko vzdialené len pol kilometra na východ. Kostol, ktorý vám dnes ukážem, je zasvetený svätej Barbore, patrónke baníkov. Cesty ku nemu sú zatvorené bránou alebo zasypané suťou, poprípade vôbec neexistujú. Nedá sa ku nemu len tak prísť autom. Pokiaľ sa sem pôjdete pozrieť, prechádzka vás neminie. Myslím, že doteraz je to jedno z najzvláštnejších opustených miest, aké som navštívil. Kostol je uväznený v strede územia nikoho. Na východe je hlavná cesta, na západe diaľnica, na juhu jazero a na severe územie zničené ťažbou uhlia. A v strede stojí opustený kostol. Vstupné dvere vyzerajú poškodené. Zrejme nebudem prvý, kto sa chcel pozrieť do opusteného kostola. Stačí otvoriť železnú závoru a vstúpim. Myslel som, že len na Slovensku je možné, že ľudia rozbijú dvere do opusteného kostola, aby sa mohli pozrieť dovnútra. Aspoň vidím, že v Čechách je to podobné ako u nás na Slovensku. Sám som zvedavý, či za týmito dverami nájdem niečo zaujímavé. Vľavo je nádoba na svetenú vodu. Dávno tam žiadna nebola. Vpravo je ďalšia nádoba, taktiež vraj na svetenú vodu. Sú skoro vedľa seba, no nechápem, prečo sú rozdielne. Kostol je viac menej prázdny, Boh ho už opustil. Lavice sú preč, aj všetky sochy či obrazy. Nezničili ich, ale odniesli preč. Nevidím okolo seba žiadne zničené zvyšky nábytku. To, čo je predo mňou, bol kedysi oltár. Z oltára ostalo už len kamenné torzo, z ktorého opadáva mramor. Nado mňou, na strope, je namalovaný obraz pastiera, ktorý pasie svoje ovce. Ak sa na tomto mieste zmení ešte niekoľko vecí, vôbec nebude poznať, že tu bol kedysi kostol. Dúfam, že silne veriaci diváci nebudú brať toto video ako svetokrádež. Osobne nie som veriaci, len párkrát som bol v kostole, aj to v podstate z donútenia. Na oltári je bohostánok, kedysi mal dvierka, skladovali v ňom hostie. Sú to malé oblátky, ktoré rozdávajú na prijímaní. Podľa Maťa Tučeka to bola len špajza na kekse. Tento kus papiera pasuje presne dovnútra. Asi na ňom bola nejaká kresba, ktorá už je preč. Ťažko povedať, či kostol opustili zo dňa na deň, alebo na to mali čas. Jediný kríž, ktorý sa na oltári zachoval dodnes, aj to len preto, že je vytesaný v mramore. Vzadu za oltárom je drevená konštrukcia, kedysi visela nad ním a znázorňovala svetožiaru. Myslím, že spadla sama, nikto jej nepomohol. Bola príliš ťažká na to, aby ju rozpadajúca sa stena uniesla. V súti zo svetožiary ležia nejaké papiere. Možno na nich predsa len bolo niečo nakreslené alebo napísané, no časom to vybledlo. Leží tu aj stránka z jedných starých novín, no nepodarilo sa mi zistiť, v ktorom roku boli vydané, sú príliš poškodené. Časti v rohoch, kde by mal byť dátum, chýbajú. Podľa článkov usudzujem, že sú veľmi staré. Naľavo od oltára je malá miestnosť. Sem chodieval asi len farár. Niektoré časti videa sú príliš tmavé. Externé svetlo som zabudol v aute, parkuje na hlavnej ceste, je príliš ďaleko, aby som sa poň vrátil. Niekoľko drevených schodov sa skoro úplne rozpadlo. Schodisko viedlo sem, späť do hlavnej sály. Malé pódium pre farára chýba, ako väčšina vecí v kostole. Prihováral sa odtiaľto veriacim. V malej miestnosti je na strope ešte nejaký otvor. Netuším, čo bolo hore, nevedie tam žiadne schodisko, nemôžem sa tam ísť pozrieť. Každopádne do veže sa tadiaľ nejde. Kostol svätej Barbory sa zmenil na nepoznanie. Našiel som na internete niekoľko fotiek z doby, keď ešte fungoval. Posledná omša sa tu konala 3.12.1995. Postavili ho v roku 1809. Vraj je to kultúrna pamiatka, aj keď na prvý pohľad tak nevyzerá. V tmavej chodbe sú zvyšky kaplnky. Ostala len mramorová časť, ktorá sa nedala odniesť. Na starých fotkách z 2005. tu boli ešte staré sošky. Dokonca aj stará spovednica.
Tá bola drevená, možno je stále tu, len sa rozpadla. Zvláštne, že kaplnka sa vôbec nerozpadá, keďže mramorové kusy z oltára začali opadať. Na strope je namalovaný kríž a kvety. Ani svätému miestu sa zlodeji nevyhli. Poďme ďalej. Hneď pri vchodových dverách naľavo sú schody vedúce nahor. Dúfam, že sa podo mnou nezrútia. Nerád chodím v podobne vyzerajúcich budovách na vyššie poschodia. Nikto budovu už roky neopravoval. Je len otázkou času, kedy sa začne samovolne rúcať. Vyšiel som na medziposchodie, je tu plošina. V tejto časti sa hovorilo chórus. Za 200 rokov existencie sa používal na viac účelov. Na konci prevádzky tu mali orgán. No kedysi, keď orgán nebol, sedávala tu šlachta. Dávno bolo nemysliteľné, že by sedela medzi obyčajnými ľuďmi. Pokračujem ďalej po schodisku. Tieto sú vyrobené z dreva, môžu byť staršie ako 100 rokov. Vrzgajú a prehýbajú sa, vyzerajú nebezpečne. Sem by naozaj nikto nemal chodiť. Pod strechou je oveľa teplejšie ako dole. Čo je horšie ako teplota je bodavý hmyz, podkrovie je plné osých hniezd. Na prvý pohľad je strecha deravá, no nie je to až také hrozné ako v iných opustených budovách, ktoré som preskúmal. Spadnuté staré práchnivé drevo. Kedysi bolo súčasťou rebríka a vyššieho poschodia veže. Nie som si istý, že novší rebrík je bezpečný, no myslím, že ma unesie. Nečakal som, že sa bude dať vyliesť až na samý vrch. Všetko okolo sa prehýba a vrzga. Počas môjho výletu v Česku toto bola najnebezpečnejšia vec, na ktorú som sa škrabal. V strede predposledného poschodia je nejaká skriňa. Kedysi mala sklenené výplne dverí. Že by tam bol mechanizmus hodín? Posledné poschodie, vyššie sa ísť nedá. Nie je tu žiadna podlaha, len nejaké dosky poukladané na železách. Zvyšok elektrického rozvádzača. Bol tam časovač na ovládanie zvonov. Výhľad z okna kostolnej veže. Posúďte sami, či vôbec stálo za to riskovať pád z jedného z rebríkov. V 21. storočí sú okolo kostola len lúky a stromy. Kedysi dávno okolo stálo veľa domov a samotný kostol bol v strede nie príliš veľkej dediny. Priamo nado mňou je masívna drevená konštrukcia. Musela uniesť zvon alebo zvony, neviem koľko ich tu bolo. Teraz sa musím nejako dostať dole, znova po tých istých rebríkoch a schodoch. Je to trochu blbé, som obutý v kroksách, prereže ich aj obyčajné sklo. Nemám žiadne rukavice a dole sa ide ťažšie ako hore. Myslím, že uzamknúť hlavný vchod nepomôže. Aj tak sa sem vždy niekto vláme. Viem, že stavba je kultúrna pamiatka, ktorá sa zbúrať nesmie, ale myslím, že zodpovedné osoby by mohli aspoň odstrániť rebríky vedúce do veže v záujme ochrany ľudí. Práve som na odchode, v kostole som sa zdržal asi hodinu. Ako náhradu za starý kostol postavili nový, je len niekoľko kilometrov vzdialený. Vysvetili ho v roku 2001. Jeho tvar bol inšpirovaný slzou. Architekt, ktorý ho navrhol, chcel vyjadriť smútok nad devastáciou krajiny a hlavne ľudskou ľahostajnosťou. V dnešnej dobe by také rozsiahle poškodenie krajiny v obývanej časti nebolo možné. Uprednostnil sa ekonomický zisk. Ťažba uhlia bola natoľko dôležitá, že sa podkopalo celé územie. Takže v nasledujúcich rokoch, 10 ročiach alebo 100 ročiach sa začne poddolovaný povrch prepadávať a hladina podzemnej vody pomaly stúpať. To bude úplný koniec kostola, pokiaľ ho dovtedy nezbúrajú. Sme na konci videa a ja som vám doteraz nepovedal, kde sa kostol presne nachádza. Bola to časť okresného mesta Karviná. Hovorili jej Louky, alebo Louky nad Olší. To by bolo na dnes všetko. Dúfam, že video sa vám páčilo a uvidíme sa aj na budúce na ďalšom zaujímavom mieste z Československa.